Vidíš? Tu bude takto veľká voda a tu si dáš zase tieto melóny. Melón. Tak, toto zničím. Čo píšeš adminovi? Ja nič. Alebo Jaro. Či Joker. Sorry za meno. Som mu napísal, že nech mi zaleje. Máš motiku? Joker, poslal si mi tie peniaze? Počkaj, ja ti ich pošlem. Kopaj, Rado, 13. Pošlem ti, koľko? 5000. To mi stačí. Dobre, daj mi motiku. Joker. Počkaj. Daj motiku, díky. To je krompáč. Tak hoď ho naspäť, tu máš. Počkaj, ja mám plný invent. Čakaj, vezmi si ho. Toto nechcem, na kyblík. Ani toto nechcem. A daj mi motiku. Kyblíky mi nedávaj. Ani ja ich nechcem. Tak si ich nehaj. Ja ich nechcem. To som vykázaný z Teska. Čo? Nejde mi nič kúpiť. Som vykázaný z Teska. Prečo? Neviem. Nejde mi nič kúpiť. Nevadí. Toto sú melóny? Či tekvice? Neviem. Čo myslíš toto? Tu... Tu nechám jednu voľnú, aby sa to dalo. Potvrdíš mi to, Ivo? Hej, som. A tu pôjdu CD. Bacha, hej. Počkaj. Takže tak. Rado si rád, že si tu? Rado celý happy. Is happy. Happy day? Počkaj, ja urobím nekonečný zdroj. Počkaj, máme nekonečný zdroj vody, hej? Odtiaľ to si vezmite nekonečno, budete mať. Či? Tak asi nie. Ak sa to robilo? Veď 4 sa to robilo, či? Nevadí, tak nechám tu. Čo chceš? Som mal nekonečný zdroj, ale niekto mi ho zobral. Hej, daj to tam. Už je nekonečný, ale uja. Či? Nie, prečo nie ide? To ako robíš nekonečný? Nechce to ísť. Nechoď po úrode. No ešte to není úrode. Sa mi to nechce doplňať. Komu by sa ich chcelo? Napíš adminovi. Tekvica. Ja chcem toto. Takže takto. Admin. Ne? No, mali sme sa venovať tomu domu. Dobre, ja idem to robiť. Strechu ideš robiť takú? Hej, ide mi pomôcť? Aha, daj mi troška. To nie. No, tu máš všetko. Dík. Počkaj. Dobrá. Počkaj, ja si musím niečo predať. Daj. Veď čo tam máš hodené? Prosím. Tak. Aby ste nehovorili, že vôbec nestávame, tak teraz stávame. Ja to neberiem. Kompas mi netreba. Tak, a ideme si to urobiť. Som tu asi sám teraz na stavbe, nevadí, aspoň budem mať čas pre vás, ľudia. Tak, dneska sme urobili troška aj s farmičkou. Ešte to staváme, dobre,
postavaj to prosím ťa, ja mu idem ti urobiť dvere, hej? Rado. Máte ešte ten svetelný piesok, svetelnicu, ja ho mám dosť. Ja nemám nič. Jaro, máš to? Ja idem ešte dvere mu postaviť slávnostne. Tak. Dvere, teda. Tak prosím vás. Ja aj dobre. Zajtra niečo natočíme, či nie? Aby vedeli, že dokedy nás majú informovať. Alebo nech to nehajú tak, či? Hej. Tak nemusíte, môžete nám písať do komentov, čo máme zajtra na tej parcele urobiť, ale nemusíte. Lebo možno ju využijeme teraz, možno nie. Ale môžete písať. Píšte, my sa... A hlavne prosím vás, nezabudnite ma aj informovať, čo by sme na tej voľnej parceli mohli urobiť. To teraz hovorím. Veď to daj, to si vezmem, to predám potom. Mne sa to nechce. Ivo, potvrď. Tu som. Ja, tu je Rado. Mitko... Idem si kúpiť do Teska truhlicu. Ja ti urobím. Nemusíš sa zase všetko kupovať. To je jedno. Mitko to... P-A-C-C-E-P-T. Takže tak. Úroda je dobrá. Takže... 5. časť, to je, som dole ešte nevedel, čo tu je to tu pekné. Čo tam robíš? Veď to necháme na divákoch. No nie, len si tento zatiaľ. Čo si tu napísal? Skeleton of Ned Bioker. No, nerob, či? Alebo dáme vám na výber. Buď tam... Nie, nech si vyberú oni. Áno, vyberte si radšej vy. Nech vás... Nebuzerujeme stále. Tak. Nehovorte toto Jokerovi, hej, lebo ma zabije. Dobre, poďme sa rozlúčiť zatiaľ, je to dosť dlhé. Prosím, som ťa nepočul. Že poďme sa rozlúčiť do Radovho nového domu. No poďte. Idem, počkaj. Tak. Pozrite sa, toto je vila, že vraj. Toto je vila, hej? Ale podľa mňa asi nie, či? To je dom. Potvrď mi to. Kde si ty? T-P-A-C-C-E-P-T. Dobre, poďme sa rozdeliť. Rado ide do stredu, lebo on je nový člen. Tak, dáme si ten modík. Tak. Teraz ja hovorím zase. Nakoniec? Hej. Dobre, poď, vyrovnaj sa troška, ok. Poď ku nám troška. Môžeš. Ďakujem, že ste si pozreli tento ďalší let's play, alebo 5. 5. let's play, samozrejme. A dúfam, že budete kúkať naďalej aj naše ďalšie let's playe. A ak sa vám to páčilo, dajte like. A čo by sme mali upraviť, napíšte do komentov. Ďakujeme za pozornosť.